Jojka s vami, Jojko, Joj Šport a Vanadu Festival Športu vás pozývajú v sobotu 30. júla do Senice. Do Senice. Na Kunovskej priehrade vás čaká program pre celú rodinu. Exhibície športových klubov, Vanadu Bike Zóna, preteky dračích lodí, Slovak Strongman, zóna televízie Jojko s Dúhalkou a Sníčkom, Inkognito naživo, autogramiáda a rozhovory so známymi osobnosťami televízie Joj a mnoho ďalších zábavných aktivít. Začíname už o 10:00. Príďte! Tešíme sa na vás!